Američania sú tolerantní. No tak to je príšerné niečo. Preto, lebo žena má byť ženou, rodiť deti a muž nech sa stará o rodinu. Za tradičnú rodinu proti deviácii. Stop teplošom! Stop buzerantom! Stop buzerantom! Si už dostal 40! Policajný štát! Policajný štát! Policajný štát! Fantastičné! Bratislava, ďakujeme! Tu kamene, nikto mohol byť zranený. Môžete mi vaše údaje nadiktovať? Boli nejaké drobné incidenty, ale polícia to našťastie rieši. Čo je smutné je to, že polícia nám nezabezpečila trasu, ktorú sme vopred nahlásili niekoľko mesiacov vopred. A to je smutné, z toho dôvodu sa nebudeme môcť pohybovať tými ulicami, ktorými sme si mysleli, ale budeme nútení zmeniť trasu a pohneme sa po skončení koncertov do Petržalky, kde bude na lodi afterparty. Nie som odborník na policajnú prácu, verím, že robia čo môžu a dúfam, že budúci rok to bude lepšie a pokojnejšie.